Senzačná Veľká noc s Kauflandom a našou širokou ponukou výrobkov, ktoré patria na váš veľkonočný stôl. Sú čerstvé, lahodné a za senzačne nízke ceny pre vás a vašich blízkych. Vychutnajte si Veľkú noc s Kauflandom. Už od štvrtka pri nákupe nad 20 eur z Kaufland Card banány kilogram za 95 centov. Kaufland. Fortuna Bonus Selector je tu a s ním kopec zábavy. Každý deň ťa čakajú nové možnosti, skvelé bonusy a šanca užiť si hru ešte viac. Je len na tebe, aký bonus si vyberieš. Bav sa tak, ako to máš rád. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. Má formu ako vo finále v 99. Čo hovoríš? Áno. Si divný. To je priveľa jedla pre dve osoby. Dnes večer máme hostinu. A ak vám zostanú nejaké zvyšky, viete, ak Ty náhodou... nesmieš jesť zo stola. Nechaj, to je v poriadku. Nie, nie je. Už od pondelka v Lidli kuchynský robot Silvercrest iba 39,99, varič ríže alebo tyčový mixér len 16,99 a sklenené misky súprava iba 9,99. Lidl sa oplatí. Pre všetky vaše čokoládové recepty, holandské a prírodné kakao. Užite si ešte intenzívnejšiu chuť a farbu s čiernym kakaom Dr. Edgar. Nech vás Veľká noc neprekvapí. Od pondelka v Lidli slovenské zemiaky neskoré iba euro 69 za 5 kg. Bravčová krkovička v celku bez kosti len 3,49 za kilogram. A Coca-Cola, Fanta alebo Sprite iba euro 49 za 2 litre z Lidl Plus. Lidl sa oplatí. Buongiorno, Brett. Vyber si z viac ako 50 druhov nápojov. Spoj prsty k sebe a povedz perfetto. Perfetto? Perfetto. DeLonghi, nie je to len perfektné, je to perfetto. Senzačná Veľká noc s Kauflandom a našou širokou ponukou výrobkov za senzačne nízke ceny. Už od nedele údená lahôdka z Carré 100 gramov za 59 centov a K-Classic Cashew Natur 200 gramov za 2,19. Kaufland. Možnosti našej najlepšej mobilnej siete sú nekonečné. Napríklad Lenka môže dizajnovať projekty, ako je čistička svetových oceánov. Wow. Ako zachraňuje svet teraz? Mám pauzu. Aha, OK. A Tomáš so super sieťou predstavil aplikáciu na skúmanie ľudského tela. Na čom tento supermozog pracuje dnes? Me gusta la mostaza. Mám rád horčicu. Čo už? Veľká zábava alebo veľké nápady. Je len na vás, ako s rešpektom využijete najlepšiu mobilnú sieť. Telekom. V nových kategóriách na Vinted môžeš predávať ďalšie rôzne veci s príbehom. A užívať si nové znova. Nepoužívaš to? Predaj to. Senzačná Veľká noc a nízke ceny. Už od nedele. Formaggio mascarpone 500 gramov za 3,49. Kaufland. Dobrý deň. Dobrý deň. Lerdamer. Lahodná chuť, taká jedinečná a neodolateľná. Zdravím. Ani ho nemôžem prestať ochutnávať. Lerdameru nie je nikdy dosť. Lerdamer. Skutočne chutný. V novej číselnej lotérii Všetko alebo nič môžete každý deň vyhrať až 100 000 eur, aj keď nič neuhádnete. A aj keď uhádnete všetko. Typos, vaše výhry, naša radosť. Šiby ryby, mamička, prosíme si vajíčka. Také jednoduché si zapamätáš však? Šiby ryby. Šiby ryby, mamička, prosíme si vajíčka. K tomu ešte priamo z kopu pridajte nám klobáskopu. Keď nemáte, berte tašky, za nákupné poukážky, je v jednote jedla moc, pretože je Veľká noc. Nakúpte aspoň za 25 eur a vyhrajte autá, stovky nákupov a tisíce ďalších cien. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Poznáte to. Bolesti kĺbov a príznaky osteoartrózy sa objavia, keď ich najmenej čakáte. Neodkladajte ich liečbu. Riešením je švajčiarsky liek Chondrosulf 400 mg kapsuly. Účinná zložka chondroitín sulfát sa zabuduje do chrúbky a podporuje tvorbu kolagénu a kyseliny hyalurónovej. Pravidelné užívanie navyše zmierňuje bolesť kĺbov. Chondrosulf 400 mg kapsuly. Menej bolesti, viac radosti. IPSA. Caring Innovation. Zembank si vďaka účtu zadarmo a odmene až 100 eur môžete dopriať nielen tie malé,
ale aj veľké radosti. Založte si M-konto bez zbytočných poplatkov a my vás odmeníme bonusom až 100 eur. M-Bank. Veľké malé víťazstvá. Kvalitné potraviny a výhodné ceny svedčia Veľkej noci. Máme maslo Rajo 250 gramov za €69 a vajíčko Kinder Surprise kus za 95 centov. Bila. V kvalite sa vyznáme. Sledovať Teleráno aj pred Veľkou nocou sa oplatí. Povstávaj a vyhraj, vás totiž v týchto dňoch čaká poriadne bohatá výslužka. Až do Veľkej noci rozdávame výhry v celkovej hodnote 40 000 eur. Pošlite SMS v tvare Teleráno na číslo 6667 a ste v hre. Kliknite na Vstávaj a vyhraj.sk a dozviete sa viac. Máma je chudák, o kterýho nikdo nestojí. Prostě si ji sem vezmu. To se nedá jíst. Aha. Máte babičku? Je to milá ženská. Tady někdo krade. Normální babička. A nechcete tu našu? Už mi vzala pokoj, televizi a co teď? Každá odejde. Co si to dovoluješ, ty zlatokopko? Prosím. Mami, přestaň! Takovej barák si ani nezasloužíte. Pád domu Kolerovcov. Nový Vojo originál už teraz iba na Vojo. Veľká noc bude poriadne dobrodružná. Počkajte ma! Jau! Postarajú sa o to najrýchlejší francúzsky taxikár. Ste voľný? Moje srdce je už obsadené. Odvážny Jack v krajine obrov. Legendy neklamali. Aj hrdinovia nebezpečnej výpravy na tajomný ostrov. Bežte! To má chuť na dobrodružstvo. Užíme si s nimi spoločne Veľký piatok na Markíze. Nie každé pátranie. Rodina bola zdrvená, nevedeli, kde je Helen a chceli, aby sa našla čo najrýchlejšie. Má šťastný koniec. Jedna z najčastejších vied, ktorú hovoria vrahovia je, ak ťa nemôžem mať ja, nebude ťa mať nikto. Sledujte, ako sa vyšetrovanie zmiznutia Išlo o veľmi nezvyčajné vyšetrovanie. mení na prípad vraždy. To, čo urobil, ho zaraďuje do prvej divízie chladnokrvných vrahov. V novom dokumentárnom seriáli Prežiť vlastné dieťa je hrozné. Zmiznutý a zabitý. Už teraz na Vojo a v sobotu a nedeľu o 23. na Markíza Krimi. Čo to bolo? Niekto strieľa. Preboha! Doklady a karty zmizli. Aj hotovosť. Vyhlási pátranie. Možno nie je jediná opäť. Federálni agenti! Máme tu malý problém. To je slabé slovo. Ale nezabili ste ho. Čo myslíte? Nie je to naozaj smola, ale nemáme nič. Tak niečo nájdete. NCIS. Od pondelka do piatka o 19. na Markíza Krimi. Áno, Jean-Paul. Vojaka v Mali. Môže to súvisieť s Delandovou, preto potrebujeme prístup k spisu tej operácie. V žiadnom prípade. Prosím? Ide o interné vyšetrovanie. Potrebujete